Smutný príbeh Karolíny, ktorej lekári viac ako 2 roky nevedia prísť na diagnózu. Není minúta dňa, keby som nemala bolesť. Ja mám 38 lekárskych nálezov a ja neviem, čo môjmu dieťaťu je. Pre televíziu JOJ, Karolína Artimová. Konečne, Vorne, konečne. Príbeh onkomami Petri. Tak onkologický pacient sa musí nejak prispôsobiť. A príbeh Andreja, ktorý absolútne stratil pamäť. Nevedel som čítať vôbec a nepoznal som ani písmena. Jeho ošetrujúci lekár, že je koniec. A keď nebude koniec, takže chlapec bude ležať na posteli. Môj sen sa akurát deje. V siedmom nebi, v nedeľu o 20:35 na Jojke.